vnútropolitický rozruch spôsobil pondelkový pokus o odvolanie ministerky spravodlivosti Márie Kolíkovej. Návrh podala strana Smer a argumentovala jej neodbornosťou, konfliktom záujmov a rodinkárstvom. Hoci premiér Heger vyjadril Kolíkovej podporu, Matovič ešte pred odvolávaním žiadal Kolíkovú o vyvodenie politickej zodpovednosti a jej argumenty nepresvedčili ani poslanecký klub OĽaNO. Ministerka Kolíková napokon odvolaná nebola, ako vieme, no hlasovanie sa zdržalo až 27 poslancov z OĽaNO, čo Kolíková vníma ako nedobrý signál. Bodaj by nie. Ale no, je to zaujímavé, toto je, dokonca by som povedal, hodné pozornosti, že s istotou námesačníkov oni vždy chcú odvolať toho najkompetentnejšieho. To je veľmi, veľmi poučné. A toto je ešte o to, ja som vám tu už veľakrát hovorila, že ja som naozaj pravidelnou od rána do večera poslucháčkou rozhlasovou a tam sa táto kauza prepierala, kauza Kolíková. Ako sa to začalo neprestajne od rána do večera a furt sa to menilo. Niekto ju podporil, niekto ju nepodporil, ja neviem, niekto sa zdržal, druhý sa nezdržal. Ako to komentoval Fico, to je škoda aj hovoriť, ale toto sa mi páčilo. Najlepšie to komentoval samozrejme z OĽaNO, z klubu poslanec, neviem to jeho meno, ale to vám musím zacitovať, lebo to je úžasné. Niektorí sme hlasovali tak, iní onak, ale v podstate jej veríme, aj keď to na prvý pohľad tak nevyzerá. No. To je keby sme niečo, vedeli jeho meno, tiež by sme ho odvolali. To je niečo neuveriteľné, takýto hadík sa tuto... Aj keď to nevyzerá. Mňa na tom fascinuje, že Smer argumentuje neodbornosťou, konfliktom záujmov a rodinkárstvom vo vzťahu k tejto vláde. Asi im ešte nikto dôrazne nepovedal, že nič horšie v dejinách Slovenska novodobých tu nebolo ako vláda Fica a Pellegrini. Nič horšie sa nestalo. Dokonca aj keď to porovnávame... A myslím, že keby im to niekto povedal, že... Už by to schválili. Treba by to asi hovoriť každý deň. Tak, oni dokonca ešte, aj keď ich porovnávaš s Mečiarom, vtedy uniesli človeka, čo je strašné. Ale oni uniesli štát. To je, ja si myslím, že viac. Ja nechápem, prečo sa tým nezaoberá už generálna prokuratúra. Takže oni proste sú tak nesúdni, že človeku až zastáva rozum. No, veď som mohla, že to je škoda aj komentovať toho Fica, lebo to sú... Odbočila od toho Fica, že ten premiér môže za podporu ministerky ešte doplatiť a môže byť za to aj potrestaný. Lebo ak ten trest a tá pomstichtivosť dojde až ku mne, pretože ja tiež, mne sa páči táto pani ministerka, a keď sa to rozšíri a niekto sa to dozvie, niekto ostane medzi nami ináč, lebo tá pomstichtivosť, keď potom ku mne príde, no tak čo sa so mnou stane? Možno, že mi zakážu spomínať Oravu, lebo to budú považovať za konflikt záujmov. Je to jednoducho zlé. A u pani ministerky sa potvrdzuje tá ľudová múdrosť, že každý dobrý skutok musí byť potrestaný. Všetko dobro sa vypomstí. Pozoruhodná vec na tom je ešte, že keď povieme o Kolíkovej, skvelá ministerka, áno, niektorí dokonca tvrdia, že najlepšia. Korčok, výborný, skvelý minister, takého sme tam ešte nemali. Áno, Budaj na tomto. Tak ja som nezažil ešte, aby ktorýkoľvek dobrý premiér mal toľko dobrých ministrov. A zlý premiér má viac dobrých ministrov ako dobrý premiér. Tomu ja nerozumiem. To ešte neviem, to... o čom hovoríš. Premiér je dobrý, nie? Ako sa volá Heger? Hej. No áno, teraz už Heger, ale oni tu boli aj predtým. Tí sa nezmenili, vieš? No. Ale to je dobrý, nie som, takže, že ako sa volá, no. Lebo vtedy je to dobre, nie? Keď máš? Áno, tak ja som ale za... ísť proti vlastným ministrom, nie, jeden člen vlády, ktorý bol predtým premiér, tak to je tiež trošku zvláštne, keď sú tí ministri takí dobrí. No, ale
Neodvolali, to je podstatné. Áno. Ono to už áno. Také jednoduché nebude ako za komunizmu alebo za Smeru. To bude zložité už vždy, ja si myslím. Lebo každý má svoj názor, no to je chaos toto. Každú chvíľu budú odvolávať niekoho a každú chvíľu sa niekto s niekým bude objímať. Tak. Áno.